hraj mi na cen. Koko, na tú cenku strunu. Nu. Hej, nu. Nemám pivo. Nu. Hey, baby. I want to know if you be my girl. Dobre, a teraz vás poprosím. Nebuďte trápni. Bože môj, vedete, ja to ty kokos. Akože, hádam, netrpíte tým, že niekto vás uvidí zo susednej bytovky. Už vás videli aj v horšom stave. Priatelia, a keď sa ešte ráno zobudíte s tým, že si nič nepamätáte, tak sa vôbec už dneska vlastne nestalo. Ale tak toto kvitujem. Tak toto je veľký palec hore. Tak toto je mega. Tak tento roh, a aj tento roh, a aj tento roh, oblejte ich pivom. Toto je fantastické. Toto sa začína podobať na žúr. Toto vyzerá. Looks to me like dobrá party. Hey, baby. I want to know. Toto je brutálne, tak poďme ďalej. Ináč nie je to ako mexická vlna. Toto je normálne Mexiko, to je fantastické. Toto je úplne úžasné. Toto sme tu ešte nemali. Toto sme tu ešte nemali. Toto sme tu ešte. Toto sme tu ešte nemali. A prosím, dobrý večer, poďme sa baviť. Poďme. Nová Ves. To poznáte, nie? Že to bola jedna z najobľúbenejších v 80. rokoch. Okresný bytový podnik Spišská Nová Ves. Okresný bytový podnik a okresný bytový podnik. Wow, tak toto je... Ďakujem veľmi pekne. Nič krajšie k mojej dnešnej 50-ke som si naozaj nemohol želať. Čakám na nejaké happy birthday, nič. Nevadí, ja mám 50, ešte nemám, dneska nie. Ale ste perfektní a strašne ma napríklad baví, že dnes tu nie sú deti, lebo môžeme sa normálne baviť. Všetci oddychujú, chillujú, deti spia u rodičov. Fantastické, krásny dobrý večer. O chvíľočku absolútna špička funkovej muziky na Slovensku, Funkies, majú neuveriteľne veľký počet hitov, napríklad ako Do You Love Me, to poznáte všetci, Král diskoték a kopec ďalších. Takže pôjdeme na funky a potom pôjdeme na jednu skvelú oldiesku v Kodani DJ Majca. Takže ešte raz príjemný dobrý večer, o chvíľočku kapela Funkies a ešte asi ja niečo musím púšťať, že? Lebo je to ticho. No dobre. Ste perfektní, fantastickí. Ďakujeme, že ste tu. Užívajte si ďalej a tešíme sa samozrejme na vás aj zajtra.
Ste fantastickí! Všetko dobré, nech žije Filmfestival Popularnosť. Liptovsko Mikuláši.